Ahojte ľudia, ja vás vítam pri dnešnom novom videjku. Dneska momentálne ideme do Solivaru, Prešove, takto to tu vyzerá. Ľudia už idú predo mňou konkrétne, no a takto tu vyzerá, že zdar Bohu, toto je také pekný, by som povedal, že vozeň, ktorý sa mi extrémne zapáčil, takže odporúčam tam samozrejme prísť. A tuto môžeme vidieť takýto pekný Bethlehem, ktorý je extrémne pekný, takže nice. Toto je, že first house, toto je, že druhá miestnosť. Prvú vám za chvíľočku ukážem. A takto to tu vyzerá. Takto brali tú sol, že z dola, semka takto hore na zemský povrch práve týmto spôsobom. Takže takto to tu vyzerá. No, toto je tá prvá miestnosť, o ktorej som hovoril. Takto to tu vyzerá, takže takto. A samozrejme, tuto bola dole tá ložená sol. Práve tuto máme ten vak, ktorým to brali, pretože to im bolo efektívnejšie. A tuto dole, tam bola ložená tá sol. No a odchádzame z tohto prvého houseu a ideme do ďalšieho. Takže ideme, pokračujeme. Takže momentálne sa nachádzame už v druhom house, takže takto tu vyzerá. Teraz sa momentálne nachádzame v druhom dome, takáto dlhá ulička je a o tomto len viem povedať, že je to taká novšia budova, pretože tej, ktoré sme boli, bola staršia a samozrejme tá sol, aby ste mali poňatia, je farby takej tyrkysovej, nie bielej. Takže takto tu vyzerá. Každopádne uvidíme, čo nám povie inštruktor ešte, alebo teda ten vedúci, ktorý nás tu sprevádza, neviem, ako to mám povedať. No a uvidíme. No a tu bola taká chodbička a tam vzadu takto plnili tou solou. Takto dole stekala tá sol, samozrejme, a tam sa potom čistila. Takže takto to vyzerá, stále sme v tom druhom dome, takto tu vyzerá zhora, stropy a nice. Tuto je ešte momentálne nejaká miestnosť, tak sa môžeme ísť do nej pozrieť, ale chcel som ešte povedať, že preto sú tie steny z dreva, pretože keby sa tá sol vyliala, aby sa to drevo mohlo dať nahradiť, pretože drevo je lacné, tak preto. Tak, tu je vzadu veľmi veľká pec, teda aspoň tak nám to povedali. No a nachádzame sa v treťom dome a tento tretí dom už extrémne veľakrát vyhorel. Neviem prečo, ale myslím, že práve to má možno súvisť s touto veľkou pecou, ktorá sa nachádza vzadu. Ale takto to teda vyzerá. No a poďme ďalej. Toto sú také ukážky domov, ktoré sú urobené z dreva, po ktorých my vlastne chodíme a celé to má súvisť s tým Solivarom. Takto toto vyzerá zblízka, takže môžete si to pozrieť kľudne. A tuto som objavil takýto krásny vodopád. Skoro som narazil do tohto pandrláka, ale každopádne toto je umelý sneh, toto je iba polystyren, ale takto vyzerala jedna z tých komor, kde sa už uskladňovala tá sol momentálne, takto vyzerajú tie nádoby. Samozrejme, ono to bolo veľmi náročné, tak preto sa to už začalo potom vysypávať iba na takú kôpku. No a toto už je tá druhá, posledná komora, ktorú momentálne dneska uvidíme. A v podstate tá najmladšia komora, ak to mám nazvať inak, neviem. No a každopádne takto tu vyzerá. No a môžeme tu vidieť napríklad kameru. Ale nice, vyzerá to tu dobre. Toto je to balenie, do ktorého sa balila tá sol následne a potom sa rozvážala a dávala do obchodov. Môžeme tu vidieť súdy a vrecia solí, ktoré sa dávali potom do auta, rozvážali sa. No a toto je tá hlavná miestnosť, do ktorej sme ako prvej vstúpili, keď sme išli. Takže nice. No a toto je pohľad zvonku tej budovy. No a každopádne myslím, že toto už je koniec videjka, takže ja sa s vami lúčim. Nezabudni mi stačiť lajkos, odberos, no a my sa vidíme pri ďalšom videjku, tak zatiaľ čaute.